oni sa správajú neprirodzene. Labuť je zvyčajne agresívny, odháňa vás zo svojho pola, odháňa aj ostatné zvieratá, kde sa zdržuje. K týmto sa viete priblížiť na meter a vidíte, že bez problémov vedia ich aj odchytať. Treba ho teda riešiť a osvedčil sa tento postup, čo som povedal. Čiže zvieratá z tejto lokality premiestniť inám, tie apatickejšie do chovnej stanice a tie zdravšie na inú lokalitu, aby sa nevrátili sem.